Počkej. Vínetu. Přátelé, je tady další kytarová zbrojnice, ne vokální. Priatelia, je tu ďalšia gitarová zbrojnica, nie vokálna. Ja som mal nápad, že to premenujem na kytarovou zvonici, niečo takéto. A odletel pražec. Takže, přátelé, mým dnešním hostem je slovenský gitarista Dano Salontaj z kapely Longital. Vítaj. Ďakujem, vítaj u nás na svojej domovine polovičnej. Bude to taky, bude to hybridní, jazykový hybridní díl československý ode mě, protože budu přepínat nekontrolovaně. Ale co nás dneska čeká? Co nám ukážeš? Co divákom ukážeš? Co vám ukážem? Ukážem vám místě, které nie je běžně dostupné. To je moja, já tomu hovorím, že ateliér, lebo pre mňa je to místo jako paleta, v ktorom mám uložené farby. Takže ukážem vám v tomto mieste, ako rozmýšľam o farbách, a tie farby sa týkajú zvuku gitary. Ukážem vám vylomeniny, ktoré mám veľmi rád na gitare, a potom spôsoby, ako z tej gitary dostať niečo, čo neznie ako gitara. A samozrejme, poviem vám úplne všetko, čo by ste chceli vedieť, ale bali sa spýtať. A na to tu máme Maťa. No tak vítaj v gitarovej zvonici. Gitarovej zvonici. Gitarovej zvonici, čo je vlastne gitarová zbrojnica. Zbrojnica, tvoj YouTube kanál, ktorý mám veľmi rád. Ja som veľmi šťastný, že sa ti konečne podarilo prísť na Slovensko cestou na počúvadlo. Možno by bolo fajn, keby sme trošku divákom, ktorí ťa nepoznajú vôbec, tak priblížili, ako kdo si a... Skadil si sa vzal? Skadil si spadol? Z cigánskeho voza. Aha, moji rodičia hovorili, keď sa zapýtal, odkiaľ ste ma vzali, oni povedali, že z cigánskeho voza. Takže na tomto voze už cestujem životom 40 rokov. S tou gitarou. Ale ešte stále mám kam ísť, čo je super. Neponáhlam sa. Aha. Kapela Longital. Kapela Longital plus rôzne iné veci, ale jedna je vždy hlavná, to je ten Longital, ten náš Longital, čo máme so Šinou, s priateľkou. Predtým som hral rôzne veci. Začínal som v podstate s gitarou ako 14-ročný. Hral som, hneď som začal jazzom. Akože hneď po hlave som skočil, proste za dokonosti sa mi stalo, že neboli iné platne doma, iba čudné. Takže vlastne mi ostalo akože tá čudnosť nejakým spôsobom mi prischla. No a okrem toho také známejšie veci, aby teda ste vedeli, že skúšal som aj niečo normálne. Nahrával som album Richarda Millera 33. Hral som so Silviou Josifovskou blues. Hral som v skupine Neuropa Michala Kaščáka. Si pamätám. No, áno, tam ty si bol v Tatáčoch, ja som bol v Neurope a tu sme hrali spolu. Tento je dobrý, Telecaster si mal. Ja vlastne neviem, kto si ty, ale taký prírodný Telecaster to bol nejaký. Taký Sandros, alebo taký, neviem. Úplne len taký zhoblované drevo. Áno, hobluj. A máš ho ešte? Mám. Potrebuješ ho? Áno. Škoda. No a vlastne od roku 2000 som sa rozhodol, že keď som sa vrátil po štúdiu jazzu z Ameriky, som odtiaľ utiekol, tak som sa rozhodol, že proste moja cesta je nájsť svoj vlastný výraz. Ja tomu hovorím, že hlas, lebo myslím, že gitarou sa dá rozprávať, nie že zvuk, ale hlas. Na tej ceste som dodnes a stále nemá konca a je to super. Dobre, dostaneš nějaký malý dar od takých jakože partnerů alebo těch, co podporují gitarovou zvonicu. tak je drobné, tak to máš a rozbal. Můžu se těšit? Můžu, ale nevím. Kabel, dobrý. To je metr a půl až tři, trojka. Tak, perfektné. Trojka výborné. Tento trojkový kábel právě potřebujem a hned vím, aj kde ho použijem. Takže vydará. Ako sa hovorí u nás v Čechách, ako na zavolanou. Odovzdávam notárovi pod dohľadom notára.
Takže toto, tak počkaj. Pozdrav. Furch, ano. Od Furcha. Ďakujem, super. A ja ďakujem za podporu zbrojnice. Pozdravujem do toho vášho krásneho, to bol mlín, alebo niečo také, na troch poschodiach sa no, to vyrába. Veľké. No a brnkatka to je, a toto je ale vlastne, to je výber. Teba to poteší. Toto je výber brnkátok od Výmyslu sveta. Je pán Janíček. Počkaj, toto je, že G-Grip. A se to volá Janíček Pix. Janíček. Aha, Janíček. Sem začne trsátka. Janíček Pix. Ano, Janíček. Kdo jste tady poprvé, tak můžete samozřejmě dát odběr tohle YouTube kanálu, protože budou další kytarový videa. A nebudem to zdržovat. Ne. Jdeme dále. Jdeme na to. Jdeme dál. To máme za nástroj. To je Cremona Luby Uchebu, ročník 1956. A ta gitara mi prišla úplnou náhodou v jednom bazári nástrojov v Bratislave. Tak som zbadal v rohu celtové púzdro, také čundrácké. A v ňom bolo niečo. Ja sa na to pozrel a hovorím tým predavačom, že nech je tam čokoľvek, toto potrebujem. A keď som to vybalil, tak som spadol z noh, lebo je to gitara kvázi akože už post Brauer, hej, už to je Cremona Luby Uchebu, ale je to tradícia Brauer-iek. Je to masívna horná doska. Myslím, že není ani lisovaná, že je vyrezávaná. Masívna zadná doska, takže horná doska Smrek, zadná doska Javor, krásny, jak sa tomu hovorí toto, fládrovaný. Nemá to výstuž krku a ta gitara vlastne so mnou od toho 90. roku, tuším, existuje a priniesla mi napríklad okrem iného hranie slákom, lebo to je ideálny typ gitary, vhodný na hranie sláčikom. Sláčik to je smyčec, priatelia a priateľky. A okrem toho je to v podstate jazzová ľubovka, ktorá má že klasický jazz. Také 13 akordy furt chce hrať. Takže priniesla mi veľa hudby. A bolo to len jeden ten moment, ktorý som zacítil cez tú celtu, že to je to. Keby sa jej niečo stalo, neviem si predstaviť, čo budem robiť. A mňa tam zaujala tá rukavička. No, rukavička je kvôli tomu, že je na tom Fishman kobylka, čo je ešte celkom zaujímavé, že ak niekto uvažuje o archtope a snímaní archtopu nie tým floating pick-upom, takým tým jazzovým, tým plujúcim, plávajúcim floating, tak veľmi odporúčam archtop kobylku Fishman. Nie je to product placement, už som ich kúpil asi 3 na rôzne tie moje gitary. Výborné je to, že ten piezo element nie je urobený tu vlastne pod nejakou umelou hmotou, pod takým tým neviem čo, pásikom, ale piezo elementy, neviem, ak to bude vidno, sú vložené v tom hornom bloku, ktorý sedí na tých šroubkách, sú vložené vlastne na tých miestach, kde ten šroubík vchádza do toho horného bloku. Takže vlastne je to ako keby dosť ďaleko od tých strún ten piezo. To znamená, že tam nehrozí problém 4 kHz, ktoré
ktorý nastáva pri všetkých gitarách, čo majú piezo snímač. Čiže tá škaredá frekvencia je 4 kHz, ktorá sa musí vysekávať. A toto to nemá. A má to naozaj... Všetci zvukári mi hovoria komplimenty. Keď zahrám na túto gitaru, oni povedia, že tá Gibsonka... Nie je to Gibson? Akože že má super zvuk. A ona naozaj má veľmi, veľmi konzistentný, pekný, matný zvuk. No, odporúčam. No a toto tu, ak sa vrátim k tvojej otázke, tá rukavica, to není voodoo alebo čo, ale tam je problém v tom, že ten struník, keď chytí rezonanciu, struník sa to volá asi, tak potom to robí dosť veľký hluk tuná, takže to by som celý čas musel krotiť ako pri hraní, aby sa to nerozrezonovalo. Takže našťastie strácam rukavice často, ostáva mi len jedna vždy z nich, takže oni postupne končia na týchto archtopoch, ktoré to potrebujú. Tak. No, tak ideme na ďalšiu gitaru. Ideme na ďalšiu gitaru. Tak akustická gitara? Akustická gitara, hlavná. Hovorí sa tam, že workhorse, alebo taký, že akože naozaj, že... Pracovný nástroj. Pracovný nástroj. Je to gitara Lakewood z nemeckej firmy Lakewood. Objavil som ju tak, že som niekde zbadal, že existuje Lakewood firma a že robí gitary. A ja som sa vrátil vlastne z Clevelandu, kde som študoval jazz a žil som v štvrti Lakewood, také bohemské, tak si to musím mať, nech to je odhodkiaľ. Potom som patral, čo to je za gitaru, alebo čo to je za výrobcu a zistil som, že na tieto gitary hrá Richie Blackmore alebo chlapci z Radiohead, v podstate gitaristi elektrickí, ktorí občas majú vlastne takú divergenciu ku akustickej gitare. Tak si myslím, že to bude dobré. Nemecká firma, že to bude dobré. Majú zákazkovú výrobu, to bude dobré, lebo chcel som najmenší model, skoro Parlor, toto je najmenší vlastne typ, aký robia. Je to model A, sa to volá, že Auditorium. A ten model robili s výrezom a od 12. pražca, tak ja som si objednal vlastne v rámci custom shopu A38, akože model to bol, to je od výbavy, sa to nejak odvíja. Ale modifikácia, že od 14. pražca na telo a bez výrezu. Takže mi prišla krásna gitara po 4 mesiacoch, ktorá mala výrez. Bola od 12. pražca. Stala sa nejaká chyba v komunikácii. Zle si to pozreli. Takže ďalšie 4 mesiace. Ale pri tej príležitosti som si zmenil Mahagon, ktorý bol v pôvodnej výbave na Palisander. Takže ľuby a zadná doska sú Palisander. Mal som predstavu mať pevnú gitaru, do ktorej sa dá dobre udrieť. Občas mám rád vlastne, keď dám veľkú dynamiku do gitary, že sa neuhne a že mi to vráti ten kopanec, že je tam veľká dynamická rezerva, čo v prípade tejto gitary naozaj je úplne úžasná. S tou dynamikou odvtedy, jak stárnem, už tak sa snažím robiť trošku akože opatrnejšie, ale v tom období som si povedal, že potrebujem mať proste zbraň. A to je jedna z gitár, ktorá vlastne, pri ktorej by mi nevadilo, keby bola v gitarovej zbrojnici. Lebo toto je naozaj že zbraň, ktorá s nami precestovala polku sveta, dokonca Ukrajinu a Krym ešte tesne pred tou inváziou a celé to prežila. Má ebenový hmatník, takže ten respons je veľmi rýchly. Je to akože chrumkavý pocit na prstoch, rýchlo sa to ozýva. A špeciálne na svojich všetkých akustikách používam chromové, alebo teda elektrické struny, nie bronzy. Z jedného veľmi dôležitého dôvodu, že mám rád, keď má tá gitara trošku triezvý zvuk. To znamená, že
že keď mám gitaru, ktorá má bronzové struny, tak ja sa opájam tým zvukom, hej, že akože zahrám G-čko a všetko hrá krásne. A ja potrebujem od tej gitary, keď tvorím a väčšinu vecí, čo sa tu deje, je vlastne sú pôvodné, tak potrebujem čistú pravdu, ako zrkadlo. Úplne čisté, triezve zrkadlo. Tak toto je taká gitara, ktorá keď niečo nie je, tak proste to nie je, lebo sa to neprikrášli. A tieto chromové, alebo proste chromé, alebo niklové, sú rôzne druhy, sú práve ten typ strún, pri ktorých napríklad, keď sa zahrá nejaký akord zložitejší, tak je lepšie identifikovateľný každý tón v rámci akordu. Hlavne v rámci takej skrumaže. Keby to boli bronzy, tak by to bolo skôr jedna zliatá farba, ale krásna, samozrejme. A myslel som, že som to vymyslel ja, lebo v podstate som to takto mal od malička, že som mal radšej elektrické struny na akustických gitarách. Ale nedávno zosnulý Tony Rice, bluegrassový fenomenálny gitarista, hrá na dreadnoty, tak ten hral celý život na vlastne niklové a chromové struny práve z tohoto dôvodu. Takže som objavil Ameriku zase. No a čo by som k nej ešte povedal? Že ju mám rád. A je to ďalšia rukavica na gitare. Dobře hozená rukavica. Na gitare Epiphone Masterbuilt Zenith. Ako som spomínal, mám rád archtopy, mám rád flattopy, steel stringové s malým telom. A toto je unikát chýbajúce vývojové štádium medzi flattopom a archtopom. Keď si na to pozriete, tak je to v podstate kobylka a strúnik je archtopový. Je to mierne klenutá horná doska. Krk je vlastne odsadený od tela, vysadený hore smerom, v podstate ako na tých archtopoch. Ale má to okrúhly otvor. Je to replika nástroja z roku 1937, kedy to Epiphone robil vlastne, takže tam sa dialo vlastne ako keby, že prechod medzi archtopmi a flattopmi niekedy. A mám na nej zase chromové alebo niklové struny elektrické. Ináč tuto mám konkrétne Ernie Ball 12-ky na všetkých akustikách s nevinutým G-čkom, lebo potrebujem, aby to G-čko proste znelo, lebo G ako God musí zvoniť. Zároveň tento typ strún sa objavil vlastne na gitarách, alebo gitary tohoto typu a takisto ako flattopy a steel string sa objavili niekedy medzi svetovými vojnami. Vtedy bola meď strategická surovina, bola nedostatková. Takže tie prvé gitary, tie prvé Martenky a neviem čo všetko, nemali bronzové struny. Za to vám ručím. To znamená, že keď chceme vrátiť a pochopiť tie gitary, mať autentický zvuk triezvy, tak je to toto. Keď som to premenoval, túto krásnu reláciu na gitarová zvonice, tak občas sa hodí do nejakých soundtrackov. To je všetko. Je to relatívne nová gitara, vyrábala sa pár rokov, už ju prestali vyrábať epifoniaci, lebo sa nepredávala. V rámci pandemického splínu mi pri každej vlne pribudli dve gitary, tak toto v jednej z tých vln prišlo a je to ešte taký nevycvalaný poník. Malá čokoládka Guild M120. Známa aj ako Guild Nick Drake model, a to preto, lebo Nick Drake, keď sa fotil na obal jedného slávneho albumu, tak bola v rohu nejaká gitara, tak sa s ňou odfotil. Album bol nahratý na úplne inej gitare, ale tá gitara sa stala slávna a odtedy sa všetci zháňajú po guildoch z 30 rokov. Tento guild je mileniál, ale je veľmi, veľmi fajn. Celomahagonový, masívny, nemá nič navyše. To mám rád, keď tá gitara nie je zbytočne vyzdobená. A nemám rád zlatú mechaniku, takže toto je všetko, ako má byť. Jediné, čo som urobil, vymenil som Fishman snímač, ktorý bol výborný, za LR Bags.
to je toším, že M80, alebo neviem, proste je to aktívny snímač, robí aj pasívnu verziu. A to z jediného dôvodu, vôbec aj ten guild u mňa pristal z takého dôvodu, každý má svoje nejaké vzory, alebo je inšpirovaný niekým, mňa inšpiruje Daniel Lano, a gitarista, fantastický producent, ktorý produkoval YouTube, urobil zvuk YouTube, produkoval Petra Gabriela, urobil Gabriela albumy Soul a Us, vlastne zadefinoval tých umelcov, ale produkoval Boba Dylana, Time Out of Mind, fantastický album. Takže producent, ktorý proste má vkus a je zároveň gitarista, veľmi zaujímavý, používa túto gitaru a čítal som rozhovor s ním, že keď nahráva akustiku, ktorá mu hrá úplne fantasticky, tak správne smradlavo, staro, vintage a zároveň má úžasný výraz, tá gitara sama o seba, nielen v jeho rukách. Tak som zistil, že vlastne používa tento typ gitary starú s tým LR-back snímačom a používa mikrofón a zároveň kombo, ktoré je schované niekde vzadu za nejakou sedačkou a odkiaľ sa do toho mikrofónu, čo je pred gitarou, asi tak metra a pol, odkiaľ sa vlastne šíri spoza tej sedačky basy a nižšie stredy a ten zvuk je taký veľmi zaujímavý, že nie je ako keby zmiešaný z dvoch rôznych stôp, rôzne nasnímané gitary, ale už sa to v tej miestnosti celé spája. A bolo to ten typ gitary. Presne. Takže to je tento krásny môj guild. Je úžasne do ruky, je kratšia menzúra a je to taký veľmi romantický. Toto je nějaké moderné duo, skoro. Toto jsou legální gitary. Legální. Velká část moje sbírky je... chce sa mi kýchnout teraz. To znamená, že čo? Že to je pravda? Velká část sbírky jsou atypické gitary. Toto je ukážka vlastně línie legálnej, štandardnej, zároveň istým způsobem výnimočné. Ibanez Joe Satriani, ročník 1991, prvé roky výroby tohoto modelu. Má všetko, čo má mať. Push-pull, potenciometre na rozpájanie cievok a toto je rozpájač cievok a toto je ešte vlastne taký nejaký, že high-pass alebo niečo také, že to vlastne pri uberaní volumu nestráca výšky. Hlavne také vyprskané backlighty typu Level 42, tak to je úplne ideálne. Keď som si ho kupoval, tak som si vybral z tých Ibanez a toto sa mi zdalo, že toto by mohlo ako keby, že morálne nezastarať, že ako dizajnovo, že sa im podaril urobiť model a tvar, ktorý odolá času. A hrám na ňu výnimočne, lebo ona chce fakt, že jazdiť veľmi rýchlo, takže to už ide o šlachy. To je jak Nosferat, upír z Nosferat, toto auto, čo proste človek na to šlapol na plyn a ono mu to ukuslo petu, lebo to bol upír, ktorý tam odkusoval šoférom pety. Tak toto je to, ale upír. Je to proste miláčik. A máme tu ďalšiu legálnu gitaru. Je to Telecaster G&L. 1992 ročník, si myslím. Je to krátko po tom, čo Leo Fender umrel ako majiteľ tejto firmy. Navrhoval ju s Georgom Fullertonom, pretože Georg a Leo, to je človek, ktorý vlastne Fenderovi
navrhoval, bol to ten nástrojár, ktorý vymýšľal tie gitary, lebo bol viac na snímače a elektrínu. Takže oni vlastne urobili toto ako jeden z takých prvých modelov svojej novej firmy, keď predali Music Man a chceli vlastne v tom zúročiť tú celú skúsenosť svoju životnú a zároveň priniesť nejaké nové prvky. Takže táto gitara ležala, visela v Klangfarbe vo Viedni. Došiel som tam. Kde tu máte to zeleno? To je Telecastra. Tam bol v rohu. Bol so mnou Andrej Šeban, lebo on ma tam viezol. Ja som si sadol s tou gitarou do kukane, sklenenej, tam som hral. Andrej sa nudil, tak chodil po obchode a nosil mi iné Telecastre, lacnejšie. Tam im vyhral oči vždycky pri tom pulte a odniesol mi nejakú gitaru. Ja som ho vždycky, akože OK, vyskúšal som ho. Potom som chytil túto a hovorím, no tak ale toto hrá lepšie. On že, no ale toto je také lacné, ten Telecastre. No a keď sa to tak otočilo 4-5 krát, tak prišiel majiteľ obchodu za mnou, lebo bol zvedavý, že komu takýto gitarista nosí gitary na skúšanie. Sa pýta, páči sa vám tá gitara? Áno, hovorím, veľmi. On že, no, lebo to je najlepšia gitara, čo tu máme v tom obchode. Toto je gitara, ktorú som si vybral asi z 5 až 7 kusov vo Viedni. A bolo naozaj zaujímavé vidieť vysoký stupeň konzistencie medzi tými gitarami, ale zároveň som jasne počul, že táto gitara je výnimočná medzi nimi. Vyskúšal som si aj jeden spôsob, aj druhý spôsob a momentálne je taký spôsob, že alebo moje presvedčenie, že človek si nevyberá gitaru, ale gitara si vyberá jeho. Takže o tom sú príbehy mojich ďalších, tak to poviem, že netypických gitár. Toto je jedna z mojich najmilších gitár, Migma, nemecká továreň v Manneukirchene. Skrátka je musikinstrumente Manneukirchen. Manneukirchen je Manneukirchen, blízko českých hraníc. Luby, čo sa volalo Schoenbach kedysi, že tuším, potom Erlbach, Manneukirchen. Je to jedna veľká oblasť s dlhoročnou, niekoľkostoročnou, možno 300-ročnou tradíciou vo výrobe hudobných nástrojov. Takže celá tá tradícia česká alebo československá, ja to považujem za československú, lebo som stále Čechoslovák. Každopádne, to je to miesto, kde sa darilo výrobcom nástrojov, lebo je to miesto, kde bolo veľmi dobré drevo, akože zdroj suroviny. Táto gitara teda vznikla v Erlbachu, postavil ju Frank Peter Dietrich, jeho vinetku som tu našiel vnútri gitare. Ku gitare som prišiel veľmi zaujímavým spôsobom, kúpil som ju od kamaráta, ktorý ju našiel v záložni, olepenú samolepiacou tigrovanou tapetou. Spevák nemenovanej slávnej slovenskej skupiny chcel byť slávny, tak má rád tigrovaný vzor, tak si to olepil. Samozrejme, nebol slávny. Gitara bol v problémoch, gitara išla do záložne a tam ju kúpil môj kamarát, ktorý ju odtigroval. Ukázal sa z nej vlastne úplne úžasný kus ručnej práce, dlabané drevo, horná doska, ako premenlivá vlastne hrúbka. Toho pána som našiel, Frank Peter Dietrich v Erlbachu, teda cez internet. Napísal som mu ešte niekedy v 97. 8. On mi odpísal, že super, v tom čase už robil barokové lutnie, mandoliny, bol top výrobca klasických nástrojov a aj historických. Toto robil ako také priestupok osobný v dráhe. Je to skvelý nástroj, ktorý nemá trasrod a bol zachránený už v poslednej minúte. A ten nástroj sa mi odďačil tým, že
mi priniesol veľmi veľa pesničiek. Je veľmi krehký, takže už ho nenosím nikam. Mal som ho v Amerike dvakrát, raz ešte v škole a potom ešte na šnúre. Tam sa ma pýtali, že či som si tú gitaru urobil sám. A potom mi hovorili v bluesových kluboch, že bizarre guitar and bizarre playing. To Bixby je úplne úžasné, veľmi zaujímavé, jemné. Na také spochybnenie. Je to hlavný nástroj kompozičný momentálne. Manuel Kirchen, Frank Peter Dietrich, Earl Bach. Ako som spomínal, že gitara si vyberie človeka, niekedy sa stane, že si dve gitary vyberú toho istého človeka, ktoré spolu súvisia. A to je príbeh gitary Mi'kmaq, ktorá tu bola pred chvíľkou, a tejto gitary, ktorá nesie nápis Fender, ale nie je to Fender, ale je to Favorit. Príbeh gitary, ktorá nesie nápis Fender, ale nie je to Fender, ale je to Favorit. Súvisí s tou predchádzajúcou gitarou tak, že bola vyrobená v dedine Earl Bach, tej istej ako tá Mi'kmaq čierna, ale nebola olepená samolepiacou tigrovanou tapetou. Vyrobili ju Heinz Seifert, ďalší slávny majster z tej dediny, alebo z tej oblasti. A svojho času to bol najlepší vlastne výrobca týchto, jak sa tomu hovorí, placička. Antonín Viktor hovoril, hele, to máš takovú placičku, že je gitarista. Týchto Solid Body Guitars vyrábal na zakázku. Toto je pravdepodobne jedna z nich, lebo je tam ebenový hmatník s týmto domino značkami vkladanými. Proste hmatník úplne neuveriteľne komfortný a zároveň štíhly. Ibanezáci, ktorí sa pustili do výroby džemu, by sa mohli, alebo možno, že sa inšpirovali touto gitarou, lebo je to úplne neuveriteľná gitara. Ale príbeh tejto gitary, ako sa dostala ku mne a čo všetko v živote zažila, je trošku iný, ale rovnako dramatický ako pri Mi'kmaq. Táto gitara bola určená na rituálne spálenie na festivale Pohoda niekedy v roku 2000 niečo. Skupinou metalového charakteru, teraz neviem, či to bola Argema, alebo nepamätám si už, čo to bolo. Ja som pri tom nebol. Stage manager videl, že človek tam skúša gitaru v backstage zaujímavú. A tak sa pýtal, že čo to je za gitara a čo s tým, že či to idú akože na to hrať, lebo vyzeral už tak v tom dezolátnom stave, trošku tu to chýbal s ním, až bolo tam nejaké orýpané. A on, že ideme to spáliť na pódiu na záver koncertu, že to bude tak, jak to má byť. Sa divím, že na Pohode také niečo, že si skupina chcela dovoliť. No a on hovoril, vieš čo, že koľko, ja by som to kúpil, za koľko to predáš, kúpil to za 500 československých korún, tedy ešte boli. Potom ale, alebo slovenský korún, neviem, každopádne koruna bola. Potom ešte prišiel kapelár za ním, že keby to bolo 600 a že či nemá nejaké pivenky. Jo, takže to gitaru zachránil, nebola spálená. A potom ja som asi 10 rokov možno, takmer 10 rokov čakal na človeka, komu by som ju bol ochotný dať do rúk, aby ju nejakým spôsobom zreparoval, a našiel som toho človeka konečne. A asi pred rokom sa nám to podarilo dať dokopy. Keď ju otváral, musel si dať rukavice hygienické, tak potom mi hlásil, že tá gitara proste už raz horela. Takže svoje si odskákala momentálne v úplne perfektnom stave. A thank you.
Ešte sa s ňou zoznamujem. Sú tam iné snímače, sú tam momentálne snímače, myslím, že Teisco alebo nejaké také úplne že vintage japonské, lebo nemali sme druhý snímač toho istého vlastne typu, ako na nej bol pôvodne, a tak sme si dovolili urobiť takúto zmenu. Sú to super single. Mám ich veľmi rád. Takže táto gitara ešte len čaká na svoje využitie. A... Z ktorého je rastne roku? Ten Heinz Seifer vyrábal tieto gitary začiatkom 70. rokov až do polovice 70. rokov. To znamená, že tá predtým Migma bola z roku 65 až 68, toto je tak 72 až 74. Nie je to presne určiteľné. Je to super. Je dosť ťažká, je masívna a hovorím, ešte jej hviezdna chvíľa ešte len príde, ak dožijeme. Čo to je? To není ani gitara, ani basa? Ty vieš. Čo to je? Je to baritónová gitara. Ukážka dvoch. Toto je prvá moja Jolana Pedro Bass. Je to pôvodne myslená ako šestrunová basgitara, ladená naozaj že o oktávu klasicky nižšie. Každopádne výborná gitara, ktorú som ja osadil strunami od A po A, nie od E po E. To znamená, že urobil som z toho baritónovú gitaru. Má to menzuru 30 palcov. A nahrával som na nej od, myslím, že roku 2000. Je to taký relik, ktorý už sa ťažko nosí na pódium, lebo môže sa tomu niečo stať. Zaujímavé to je struny odzadu. A vtedy bola nejaká spolupráca s nejakou nábytkárskou firmou, lebo tieto valčeky, čo idú cez telo, to sú z nejakých vešiakov, z viešáků. Získal som ju od Mareka Minárika, nášho spoločného kamaráta, basistu fantastického, ktorý ju dostal od Gumu Kulhánka. A priniesla mi veľmi veľa pekných nápadov a nahrávok skupín Dlhé diely, našej starej, a aj Longital. Toto je vlastne akvizícia pandemického charakteru. Toto tu, jedna z tých akvizícií, je to Squire, Fender Squire Modified Baritone Jazz Master. To vyrábali pomerne krátke obdobie, momentálne to mimo výroby a už sa po nej ľudia zháňajú, takže je to v podstate aj relatívne dobrá investícia, pokiaľ s ničím iným neprídu Squire alebo Fendry, tak toto je jedna z najlepších baritoniek, ktoré sa kedy robili, aj mimo Fendra. Pozeral som si testy, teda nedržal som v ruke, ale zvukovo je to najbližšie tomu, čo si predstavujem, a to je vďaka aj týmto design Seymour Duncan design. Sú to nejaké kvázi, neviem čo, 590-ky alebo niečo tým smerom, ale trošku ušľachtilejšie. Rád na nej hrám v tom ladení A po A kvôli tomu, že fungujú veľmi pekne všetky akordy, ktoré na gitare znejú, na tradičnej gitare s použitím otvorených strún. Takže tuto fungujú vlastne pri tých istých akordoch iné hmaty, ale veľmi pekne. To znamená, že na gitare G-durový je tu na C-dur. Super to znie aj s miernym skreslením. Thank you.
túto gitaru sa super hrá v podstate takéto pomalé veci. Nechce to ísť rýchlo a úžasnú atmosféru. To stačí pár tónov na tom zahrať skladbe a je to tam, proste tam, kde nikto nechodí, je táto gitara. Gitara Orpheus bulharského pôvodu, ktorá visela v metalovom obchode vo Zvolenie. Zvolenie je mesto metalu a hard rocku a mali tam... Viem, ja som sa tam narodil. Ľutujem ťa. Nie. A tam bol taký metalový gitarový obchod, polo bazar, polo normálny, boli tam všetky tie gitary BC Rich, tie netopiere. Ja som vošiel dovnútra. Večer predtým sme hrali vo Zvolenie koncert. Vošiel som dovnútra do toho obchodu ráno. Zbadal som tie BC Rich. Nič proti ním nemám, ale otočil som sa, že za mnou vchádzala do dverí obchodu Šina a jak som sa otočil, pozrel som sa na dvere obchodu a ona sa dívala len na mňa a spustila veľký smiech, lebo videla ten výraz tváre, ktorý znamenal, že zimzala bim, zase je mi 15 let, ako o kytare s ním. A bola tam táto gitara ako dekorácia, normálne pridrotovaná na stenu o nejaké šroby. A ja som sa otočil potom naspäť. Išiel som k pultu, povedal som, že tú gitaru chcem. Povedal mi, že to je majiteľová, že to je dekorácia, že to nie. Tak ja som zobral peňaženku, tak to som z predchádzajúceho dňa vysypal celú peňaženku s honorárom, samozrejme. A oni, že dobre. A gitara Orpheus 12 bola moja. Potom nasledovala ešte dlhoročná, ako keby taká púť pátrania po tom, že čo to za gitaru je. V podstate bola kompletná, funkčná. Bol tam trošku ohnutý krk, mechaniky boli úplne v dezolátnom stave, takže táto gitara je momentálne zreparovaná. Je to jediná elektrická 12-ka s týmto. Aha. Je tam páka. Ale teraz ju nemám namontovanú, ale funguje to super. Ale viete si predstaviť zapakovať na Jazzmastery? Tak si predstavte, že keby ste mali 3 Jazzmastery dohromady a ich násobok komplikácie, alebo 2, tak po zapakovaní máte to na tejto gitare. No, táto gitara mi preniesla veľa hudby, konkrétne najnovší taký album soundtracku našej kapely, ktorý je v podstate nepesničkový, je to len taká scenická hudba, ktorý vyjde na aplikácii. A táto gitara tam tróni. A prišiel som totiž s iným ladením na tú 12-ku. Na tejto gitare mám ladenie, nie je klasické. Klasické ladenie 12-strunovej gitary je, že Ečko je horná oktáva, dolná oktáva, Ačko tiež horná, dolná, Dčko tiež do oktávy, že je tam vždycky na vrchu tá tenšia struna v oktáve ku pôvodnému tónu. No a teraz potom Gčko je tiež takto ladené a Hčko, Ečko sú zdvojené identicky struny. Na tejto gitare som si povedal, že bolo by dobre, keby tie dve struny nemali ten istý tón, či už unison alebo v oktave, ale aby mali nejaký iný interval medzi sebou. To znamená, že ja teraz na tenkej Ečke ako keby zahrám tón E a potom tam zahrám
ešte iný tón. No toto nie je o tóne, čo to ja tu rozprávam? Tón H. Ďalšia struna je naladená o kvartu nižšie alebo kvintu vyššie. Takže je to fis. To je dvojica tenkých. Potom háčko je tiež podobne ladené, to znamená, že keď háčko, tak tam je to hrubé fis. A gečko je zase tak, že je pôvodné gečko a potom je tam kvinta hore. No a výsledok je taký, že keď sa na tých tenkých strunách hrá, tak to znie takto. A vznikajú... To je taký harmonizér, čo? Vznikajú zaujímavé veci a najviac ma baví vymýšľať na ne akordy, lebo tam si človek musí strašne dávať pozor, aby tam nevyrábal nejaké tritóny. Satanové intervaly. Ale tak ja som sa dopracoval k nejakým v podstate, že používam vlastne tie také zvláštne zdvojené struny v intervale ako melodické. A to znamená, a potom som začal riešiť vlastne harmonické záležitosti, že čo sa deje, keď tam vlastne začnem používať nejaké akordy. A zistil som veľmi zvláštne sekvencie, napríklad túto. Občas sa to snažím analyzovať, čo sa tam deje, ale počas hrania to není moc dobre, takže to idem len podľa sluchu. Je to super občas si naladiť gitaru úplne nelegálne a nechať sa viesť sluchom a potom spätne analyzovať, že čo sa tam deje. Trošku to tak osvieži pohľad na gitaru. Ešte zaujímavé na nej je to, že niekde som dal na také fórum starých gitar tú fotku, že pomôžte mi zistiť, čo to je. Tak som zistil nakoniec podľa tvaru hlavy a snímačov, že je to Orpheus. Snímače sú zaujímavé. Toto je jeden humbucker, toto je druhý humbucker. To znamená, tento snímač vlastne má tri magnety a sníma tieto struny. A tento tu vlastne sníma hrubé Ečko, Dčko a Háčko. Je to v podstate jeden snímač, ale zároveň sa to chová ako humbucker, lebo niečo ako GNL, Comanche. Ale tuto je zaujímavé to, že vlastne tie snímače obsahujú magnety, ktoré sú není akože z toho magnetického materiálu, ktorý je nejaký rezaný špeciálne, ale sú tesané z horniny magnetit v tom Bulharsku. Pravdepodobne to niekde sa ťažilo. A keď mi to môj technik, akože opravár, otvoril a poslal mi fotky, tak ja som nechápal, že tam sú normálne, že ako keby skladivkom a sekerkou otesané kusy kamienka do takých kosoštvorcov. Dobre. Teraz vám ukážem niečo špeciálne, čo mi prišlo na tejto dvojkrkej gitare. A potom vysvetlím, že čo sa deje. Som začal experimentovať s touto gitarou klasicky, s tým ladením, ako som mal na tej predchádzajúcej 12-ke, tak som zistil, že vlastne táto gitara má jednu špecialitu a to je to, že jednakže je veľmi rezonančná vďaka tej veľkej doske. A tam vznikajú vlastne, ako keby, že reagujú jedna struna jednej gitary vlastne rozrezonujú tú istú strunu alebo príbuzné struny z druhej gitary a vlastne tam vzniká vlastne taký rezonančný ping-pong medzi nimi navzájom. A zaujímavé je, že táto gitara sa vlastne dá použiť tak, že tuto je prepínač, že ktorá gitara je vlastne má aktívne snímače. Teraz som hral vlastne na spodnej gitare, ale mal som zapnutú aktívnu snímače vlastne z tej hornej 12-ky, ktorá je tak prapodivne naladená. A tam vznikajú vlastne tie overtóny, alebo jak by som to nazval, ktoré spôsobovali to, že tá gitara hrá ako nič, čo som v živote počul. V podstate...
používám... Něco trošku evokuje jako taky ten princip vlastně spring reverbu, že? Jako jsem... Ano, něco podobné to je a používám to velmi v soundtrackoch. Ten obrovský hal, čo je tu kontabinovaný vlastně v celé této epizodě, je Black Hole Eventide Space. Ale algoritmus Black Hole, který mám rád a vlastně dost často ho používám pri těchto atmosférách. Výborná gitara. Se čo nám to hráš? No, nedávám ich do elektriny, jak jsem si myslel, že prvou elektrickou gitaru, že idem to zapájať do... Mám tri aparáty, takže používám, čo mám. Ku podivu, hlavný můj aparát je AR Alpha, čo je 40-watový akustický aparát, který jsem si kúpil v čase, keď jsem bol hlavně, akože také obdobie len na akustických gitarách som hral. A ten AR Alpha v súčasnosti používam aj ako na elektrickú gitaru. Je tam proste taká úprava pred ním, ktorá spôsobí, že ten rovný aparát akusticky znie v podstate, že zachová ako elektrický aparát. Takže AR Alpha je skvelý. Skúšal som Alpha Plus, skúšal som Compact 60. Tento najmenší 40-watový mi príde úplne najvhodnejší aj na tú akustickú gitaru jednoznačne. Ten zvuk je tam taký nejakým spôsobom veľmi konkrétny. Nie je to zbytočne basové. Ten aparát využívam aj na koncertoch. Posielam signál linkou a v niektorých prípadoch aj mikrofónom. Takže to je AR Alpha. A potom mám veľký Musicman RD-212, ktorý používam výnimočne. Používal som ho asi pred 10-15 rokmi, ale je to obrovská kráva, proste ťažké. Je to zo 70 rokov, ja som to kúpil, už to malo asi 20 rokov, keď som to kupoval a hovorím si, toto, keď už má 20 rokov, tak to už mi ostane na celý život a naozaj ten aparát ide neuveriteľne. A zaujímavé je, oproti Fenderu vyzerá ako Twin Reverb, ale oproti Twin Reverbu on má Solid State vlastne predzosilovač a koncak má dve lampy. To znamená, že on má obrovskú dynamickú ako keby, že odolnosť. Ne? On neskresluje. Takže to je tak, že dá sa to na trojku gain, na trojku volume a tuto vyletujú tabule sklené. Okay, akože je to neuveriteľné. Dosť to používali country hráči, ktorí proste nemali radi skreslenie, takže ten aparát bol takto obľúbený. Ten je tu v štúdiu a keď potrebujem napríklad poobíjať omietku u nás v miestnosti alebo pozdraviť susedov dolu, ktorí niečo prerábajú s bíjačkami, tak super. Vypustíš Krakena. Ale vypustím Krakena. Je to ten aparát, ktorý naozaj nemá dynamický strop. Proste to Jasné. Je tak. A je to super. Ale je ťažký, takže ho nenosím nikam. Ale teraz nedávno mi pribudol veľmi zaujímavý kúsok, volá sa, že Fender Excelsior Pawn Shop. Je to taká rada Fenderov limitovaná, ktorá bola vyrábaná okolo 2014 alebo tak. Klas a butikový, vyzerá veľmi krásne ten zosilňovač a je totálne jednoduchý, to sa mi na ňom veľmi páči. Mám rád aparáty, ktoré nedávajú príliš veľa možností krútenia, lebo tam sa človek stratí. Napríklad takú Mesa Boogie Mark, neviem koľkátku, ja som na to nahrával Millera, album 33, a to som nevedel natočiť. Nakoniec som si tam zobral svojho Musicman, dal som to tam a bol jeden zvuk. Takže mám rád aparáty, ktoré sú jednoznačné, že majú jeden zvuk. Takže Fender Excelsior Pawn Shop je z tohoto druhu až extrémne, lebo on má len dva potenciometre. Jeden je volume a druhý je tremolo. A to tremolo ešte má tak v tej spodnej úvrati, že sa to tam vypne. To znamená, v podstate on má jeden gombík, ktorý je že volume, čo je výborné, lebo on má jeden zvuk a ten je dobrý. Na koncertoch to používam veľmi zaujímavo. Mám pedalboardy, o ktorých bude ešte reč. Používam obidva aparáty naraz. Používam ich stále. S tým, že sú snímané vlastne mikrofónmi obidva. No a ešte, ako som spomínal, ten AR ide aj do linky. Takže to je taká veľmi zvláštna situácia.
A naviac, a to sa pri tých pedalboardoch ešte k tomu dostaneme, ten Fender Excelsior ide stále s tým suchým zvukom, maximálne jedným vibratom. A ten AR sa chová podľa toho, ako na tom pedalboarde, akú voľbu zvolím, sa chová buď ako akustické kombo, alebo elektrické kombo, akože so suchým zvukom, alebo so skresleným. Takže to sú tie aparáty. V podstate som s aparátmi, ja osobne dúfam, skončil v živote, že už nebudem potrebovať žiadne iné. No tak nám zahraj na tie aparáty. Na tie aparáty. Počujeme ako každý z nich. V podstate zahrám jednu vec, ide paralelne cez Excelsior aj cez AR. Ten AR je v móde elektrická gitara a AR ide linkou, Excelsior ide mikrofónom a budeme počuť rozdiely, hej, medzi nimi. Variantu skreslený AR plus Excelsior čistý, čo to urobí. Tú variantu dávam tak, že je to naozaj, že tak na 30 stupňov až 45 doľava je jedna strana aj druhá strana. Takže vlastne je to taká asymetrická, akože nesymetrická panoráma, že naozaj, že z jednej strany PAčka ide vlastne skreslený zvuk, z druhej strany suchý. Ale keď sa to tak dá nie úplne moc do stran, tak to vytvára, neviem. Zvukári hovoria, že OK. Neviem, či som nevymyslel blbosť. Aparáty a jdeme na ti tvé pedalboardy. Pedalbordely. Tak a teraz toto tvoje královstvo pedálové. Začal som jednoduchým kvákadlom a nejakou mesabugy, o ktorej bude reč ešte. A potom sa mi začali nejakým spôsobom rozmnožovať, až som nakoniec skončil vlastne pri limite. Som si povedal, že nekupujem ďalšie pedále, na ktoré už nemám miesto a momentálne je to plné, takže nie. Hlavný pedalboard je tento a mám to vymyslené tak, že do pedalboardu sú nejakým spôsobom cez túto krabku vpredu poslané tri gitary a týmito dvomi prepínačmi medzi nimi proste volím, že ktorá gitara vlastne posiela signál do zvyšku pedalboardu. Ten signál ide potom do kompresoru Tone Press. To je jediný paralelný kompresor, ktorý som našiel. Možno ich existuje už viac, ale dlho som to hľadal a potreboval som kompresor, ktorý udrží, ktorý mi vlastne hrá ten normálny atak, neorezaný. Ten direct signál, presne. A k nemu môžem si voliť mieru kompresovaného zvuku. Je to proste direct signál plus kompresovaný zvuk. Takže neprichádzam o dynamiku atak, alebo o ten atak, jasne. Čo je super. A stadiaľ to ide do krabičky, ktorá funguje ako keby taký rozdvojovač, lebo signál rozdvojujem do dvoch ciest. V podstate to sú to slučky, ktoré sa potom nakoniec spoja a pokračujú ďalej do komba alebo do komba a tak ďalej. To znamená, že sú tam dve paralelné cesty rozdvojené. Jedna z tých ciest je, ja tomu hovorím, že priamy zvuk gitary a
popíšem, že čo vlastne všetko obsahuje, lebo je, to, je tam trošku ešte spracovávania v tom priamom zvuku. A druhá z tých ciest je delayová. A tá delayová hrá len VET, to znamená tie opakovačky, že nehrá ten ako keby zdrojový signál. Takže u mňa je dosť často používaný delayový zvuk, ale veľmi náznakom. A ten delayový zvuk má často inú farbu, než ten zdrojový. Hej? Týmto spôsobom to dosahujem. To znamená, že tie opakovačky majú úplne inú farbu, iný charakter. Niekedy z toho vznikajú úplne že zaujímavé veci. Tak ja by som prešiel vlastne tými dvomi cestami, že čo na nich mám. Mm-hmm. Poďme na tú priamu cestu. Tá je veľmi jednoduchá. Obsahuje, to znamená, z tohoto line selectora, ktorý to rozdvojí a umožňuje potom znova spojiť. Takže tá priama cesta obsahuje freeze, čo je miláčik, a potom pog, to je vlastne taký ten elektroharmonik zázrak s možnosťou vlastne tých oktáv, dvoch oktáv hore a dvoch oktáv dole. Freeze je bežne používaný ako freeze. Je modifikovaný, lebo ten prepínač proste nerobí ten šťuk. Oni to proste vyrábali s tým šťukom, tak som si to musel dať prerobiť. Podľa vzoru byla frisela, lebo ináč, keď som nahral, musel som cez to hodiť nejaký hadr. Ale aj tak to šťukalo. A ten pog používam veľmi náznakovo. Nepoužívam ho ako Jack White napríklad, ktorý si z toho robil signature zvuk. Strašidelný, ale ja ho používam iba ako väčšinu času iba ako taký exciter proste toho zvuku. To znamená, že mám tam spodnú oktavu a hornú oktavu. Mám jemne pridanú takým spôsobom, že ona tam je, ale nie ju počuť, iba cítiť. A to, čo tam je niečo, teraz ukážem. Toto je ten excitovaný zvuk. A teraz bypass. Je tam hlasitosť, ale aj keby sme vlastne tú hlasitosť nejakým spôsobom vyrovnali, tak je tam niečo. Na akustickej gitare to výrazne cíti, že to je niečo naviac. No a potom ten freeze, ktorý väčšinou používam na ten fast reakciu. Rýchla reakcia znamená, že on okamžite ako keby vysempluje a opakuje. A pri tom fast je to zaujímavé, že keď sa to naozaj stlačí alebo proste zošlapne vo chvíli, keď človek má atak a nasadzuje ten tón, tak to chytí také výšky ako akordeón. Neviem, či to poznáš. Akože... Keby som to zošlapol kúsok neskôr, tak je to trošku mekšie. Je to také organickejšie viac zvuku tej gitary. To znamená, že keď používam nejaké solo alebo proste nejaké vybrnkávanie, napríklad pesničky, a to je všetko. Zošlapnem tam je ten jeden tón a zrazu tam ostane hrať ako akordeónový jeden, takže to je zaujímavé. Takého klávesáka tam máš. No, takého klávesáka tajného. Na akustickú gitaru to hrá nádherne, pri tejto elektrike je to trošku iné. Na tom pogu mám ešte urobenú jednu verziu takú, že to, len basy. Takže to je ten priamy signál. A potom vypnem priamy. A ty máš vlastne obidva signály akoby napevno namíchané. Áno, pol na pol viac menej. A v podstate tie efekty, čo tam používam veľmi nenapadne. Ako keby fakt len jemne to ako keby dochucujem. Ja tomu hovorím, že tam potrebujem mať nejakú omáčku pod tým, aby som sa necítil taký úplne zraniteľný. Hlavne teraz, keď hráme vo dvojici. Tak tá gitara je v podstate taký nástroj, že pod ním vzniká prázdno a človek sa díva potom do prázdna. Takže ja tam potrebujem mať nejaké to bublanie, ktoré ma trochu podrží. Vypnem priamy signál a tá delayová teda to bude počuť takto, že...
Hej, to znamená, keby som to natapol rýchlo. Asi z mikrofonu je to aj počuť, že tam udieram. A v tej delayovej stope mám teda okrem tohoto Space Echo, čo je úplne že výborná záležitosť, ktorá vie robiť strašné veci, to ešte predvedem. Tá cesta má najprv kvákadlo, takže signál vlastne z tej vetvy delayovej ide do kvákadla. To je nejaké Crybaby. To je Crybaby moje prvé, ktoré som kúpil v roku 90. To je prvé a potom ano. To ide do toho delay. Ja si trošku dám ten suchý, aby bolo počuť, že tam niečo hrám, ale všímajme si tú delayovú stopu, čo sa deje. To znamená, že... Mám ten delay pred tým, teda to kvákadlo mám pred tým Space Echo. A efekt je taký, že keď si ten Space Echo nechám na veľa opakovačiek, tak... To znamená, že objavuje sa mi tam viac tých opakovaných zvukov, ale vždy v inom spektre. Takže ide kvákadlo, Space Echo a za Space Echom mám Tube Screamer, ktorý mi ten delayový zvuk trošku zaoblí a trošku zodvihne. Ak potrebujem vlastne napríklad, mám jednu takú skladbu, že momentík, že tup, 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 volá sa Na mori. To bola ukážka práce, ako robím s frízom, s kvákadlom, s delayom a celé je to zaoblené, ten delay, tým Tube Screamerom. Toto je vlastne moja paleta, s ktorou robím. A toto mi v podstate vystačuje rôznymi spôsobmi, akože na obohacovanie tých pesničiek a zatiaľ sa mi to ešte nevyčerpalo. Ako robím to veľmi opatrne, toto Na mori, čo som hral, je extrémny prípad toho, že jak sa to nadužíva skoro všetko a už viackrát to teda v inej pesničke takto nevyužívam, ale použijem to veľmi nenapadne, ale fakt, že len sem tam a v podstate ide stále tam nejaký ten delay a stále tam ide nejaký ten freeze, ale úplne tak, že je ledva počuť. Ešte tam vidím nejaký ten expression pedál, ten máš aha, k tomu delay, čo? Áno, ten expression pedál je k delayu v tejto skladbe Na mori, aby som sa veľa nenarobil, tak si robím. Takže ono sa opakuje. Ešte možno len tam vidím ten príjem, keď už sme u tomto pedalboardu. Áno, na smyčcovú gitaru Cremonu potrebujem ten piezak prehnať cez príjem a zatiaľ som nenašiel lepší ako tento, ktorý už neexistuje, je to Marten Porta Con, ale je to v podstate čreva, sú to střeva i sou z Fishmana. Takže Fishman to pre nich robil. Jasné, jasné. Takže z nášho úspešného pedalboardu dvojkolajného ide signál, tak mi to nejak vyšlo, neviem, či to je najlepšie, ale proste ono, človek si zostavuje pedalboard nejak v rýchlosti, aby to použil na koncerte a potom mu to tak ostane. A není to najideálnejšie asi. Ide do tejto ladičky, ktorá je v podstate polytune stroboskopický. Je to ten strobový, čo mám veľmi rád. A stadiaľ to ide do Black Hole, čo je totálny miláčik a v podstate asi jeden z najnadužívanejších, keď by som zaujímal. To je preset, ale ten pedál je... Áno, ten pedál je Eventide Space, ale keď si pozriete všetky testy alebo aj všetky reklamné fotky, tak je tam napísané Black Hole, lebo naozaj toto je ten z tých 12 algoritmov, ktoré tam sú a sú tam Shimmer a ja neviem čo, ktorý občas sa použije,
ale tento black, na koncerte nemám často prepínanie, nechcem, tento black hole algoritmus je v podstate pre mňa absolútne dokonalý, pričom je to jeden v podstate jednoduchý, nekonečný reverb, trošku nejakým spôsobom harmonizovaný, veľmi, ale veľmi tmavo. A ja som ho musel kúpiť, lebo Ondřej Ježek, náš producent na albume Divoko, ho použil ako plugin. A ja už som si nevedel predstaviť hranie tých pesničiek bez tohoto strašidelného zvuku, ktorý je, tak, že... Takže zároveň mám ho v dvoch variantách. Jeden je ako keby, že... jemný a potom je tam ten obrovský a to je všetko. Stadiaľ ide signál do tohoto loopera TC Electronic Dito X4, ako to je ten taký dvojkanálový kvázi, či jak by som to nazval, ktorý používam veľmi málo, ale páči sa mi, je pekný. Ale používam na ňom rád tie efekty, to znamená, že double alebo half a reverse. Napríklad, keď používam smyčec v jednej pesničke, tak si hrám nejakú melódiu a potom mám tu pripravené dva efekty naraz a to je, že double a reverse. A zošlapnem to a zrazu mi tam začnú hrať také šialené smyčce, do ktorých ja ešte dohrávam nejaké pomalšie a je to celé veľmi bláznivé. Také zapovsky, mi to príde vyšinuté a potom z toho dita to ide. Jeden výstup ide do komba Excelsior, to už sme vlastne tu, v hrane na dve komba. A druhý výstup ide vlastne do AR-u, ale AR by nehral pekne na elektrickú gitaru, pokiaľ by tam neboli nejaké lampy a nejaké také veci. Takže tá aerová cesta ide vlastne do aeru, ale cez Mesa Boogie Vetvin. To je vlastne lampový. To je lampový, sú tam 12 AX 7, myslím, že. To je z 90. rokov, možno jeden z prvých. Je to jak tank. Prestalo sa to robiť, takže som si už kúpil v priebehu tých rokov posledných ďalší do zásoby, lebo nechcem žiť bez neho. A stadiaľ to ide, on nemá speaker simulátor, alebo proste nemá ten výstup pripravený na to, aby to pekne hralo aj cez také zariadenie, nejaké AR. Takže ide to do Palmera PD09, na čo neviem, akože na čo nedám dopustiť. To je... Je to v podstate, je to jeden z prvých ako keby speaker simulátorov, ale je to taká krabka vymyslená, je pasívna. Je vymyslená na to, že máš kombo, ona sa pichne medzi ten zosilňovač a ten reprák. A z nej sa vyvedie XLR-om signál do mixpultu. To znamená, že sa používa ako keby náhražka SM57 sa to používalo. Jasne. Takže vlastne sa to dá použiť aj ako speaker simulátor pred AR sa to strčí. A tam Mesa Boogie na plus toto a ten AR vytvárajú kvázi elektrický zvuk. No, ale tak nám poď zahrať na to Mesa Boogie aspoň. Na to Mesa Boogie, no tak Mesa Boogie je... aparátu mi ide stále jeden zvuk z toho Excelsiora a z Mesa Boogie ide buď čistý alebo skreslený. Náš koncert, v ktorom to takto používam, používa prevažne akustické nástroje, občas havajku, akože lap steel. Nesolujem. Používam to naozaj na vytvorenie textúry a na vytvorenie nejaké steny. Plus na baritónovej gitare, ale je to vlastne veľmi, že chvíľové. To znamená, že nevyužívam tú Mesa Boogie v skreslenej podobe na solovanie. Solovanie v podstate neexistuje na našich koncertoch. Tak vítajte v našej poradni. Budeme veštiť z brnkatiek rôzneho druhu a potom z rôznych takých aplikácií, bez ktorých život s gitarou proste si nevieme predstaviť.
Tak tuto můžeme začít největším největším objektem smyčec. Používám na gitaru z úvodu této epizody. Je to tato gitara tu. Plus na nějaké jiné, ale toto je hlavná. Ten smyčec je speciální. Dostal jsem ho od jedného německého výrobcu, který ale tento smyčec nevyrobil, ale on ho zreparoval. Je to smyčec kontrabasový, krátký, francouzského typu. Kontrabasový smyčec francouzského typu znamená, že táto rukoveď, hovorí se žabka, je nízká. O technike, ako hrať na gitaru smyčcom, sa budeme baviť. Urobíme video na to. Špeciálne. Urobíme na to špeciálne video, lebo to je trošku záležitosť. Potom tu mám vlastne koncertnú sadu brnkatiek. Podľa nálady, charakteru, neviem, aj dostupnosti toho, čo tu mám, proste používam brnkatka. Momentálne používam, volá sa to, že Dunlop Jazz 3. Ale je to tam zoškrabané, lebo ja si ich zdrsňujem vlastne s nožničkami na nechty, lebo oni nemajú vlastne urobený ten dezen. Je to vlastne torte, neviem čo. Výborné. Tortelína. Sú malé. A zdrsňujem si tak, aby mi mohli držať trošku na čele. Aha, a to je taký tvoje, to je taká tvoje značka, čo? Kedy si to začal? Vieš čo, čítal som rozhovor s Jennifer Batten, to je taká gitaristka. S Jacksonom hrávala. A je sa pýtali, že keď robíte arpeggia, takže čo urobí s tým brnkatkom? On hovorí, že tak. Drží to normálne úplne spolahlivo. Dá sa, ja mám rôzne brnkatka, používam. A vlastne je to, ops, toto padá, to bol kameň, ale oni v podstate držia tie brnkatka na tom čele. Takže kľudne používate. Kde inde by som brnkatko našiel počas vzrušenej hry ako na čele? Proste, akože to funguje to. Každopádne, je to dobrá vec. Takže Dunlop Jazz 3. No a potom kopec iných rôznych brnkatiek, ktoré tak nejaké kuriozity. Ktorými hľadám, ako keby, že zvuk, každá gitara si niekedy vypýta za rôznych okolností i iný zvuk. To znamená, keď potrebujem hrať technicky, tak idem ten Dunlop Jazz 3, alebo si vezmem takýto Ernie Ball, už je dobre zošúchaný. Mám rád také okolo 1 mm brnkatka hrubé. Alebo ten Fender Heavy, to sú tie väčšie, ale už sú brutálne zodraté, ale niektoré veci sa dajú hrať len na zodratom brnkatku z tých mojich. Potom používam aj rôzne tenké alebo extra hrubé brnkatka, netradičné materiály. Väčšinou je to na akustických gitarách. Tam to naozaj ako keby, že je dôležité. Mám od Brania Gotthardta kamaráta, ktorý sa tomu venuje. Nádherné brnkatka, ktoré sú z rôzneho druhu dreva. A potom aj z mosadze. Toto je, myslím, že z nejakej roztepanej činely. Tuto mám kostené brnkatko od toho istého človeka, čo mi priniesol do Berlína na koncert tento sláčik do daru, tak som dostal Gypsy Jazz brnkatko kostené, ktoré je veľmi zaujímavé tým, že neviem, či to je vidno, ale má vibratie na ukazovák. Takto. A tuto má vibratie na palec. To znamená, že tam tá ruka je naozaj že ukotvená úplne bezpečne, aby sa to robilo, že čak, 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 čak. Strašne silno maňušáci hrajú. A vlastne z toho typu, z toho druhu, tých kostených, mám teda ešte dve zo slovenských kostí hovädzích. A to mám jedno veľmi zaujímavé. S takým ten gripom, urobeným pomocou vrtačky. A potom jeden úplne čistý. A to všetko v tejto nádhernej dózičke, do ktorej sa proste, to je postielka pre brnkátka a takto sa to zatvorí proste. To je úplne nádhera. Brian Gotthardt
vyrába úplne fantastické takéto handmade brnkátka. No a zlatý klinec brnkátok, nie je zlatý, ale kamenný. A je to brnkátko v tvare srdca. Obsahuje dokonca, ešte má aj krvný obeh. Hrá sa touto hranou tuto, ktorá je už úplne že vyhladená. Je takto hrubé asi. A to brnkátko má skvelý zvuk, ktorý nemá atak. To znamená, má úplne mäkké nasadenie. A používam ho na gitare, ktorá má z kameňa urobenú kobylku a vlastne funguje to ako elektrický sitar, ja ju ukážem. Takže toto je tá gitara. Toto je to brnkátko a tá kobylka funguje ako na sitar kobylka, to znamená, že keď sa brnkne na strunu, tak ona zuní, ona opúšťa vlastne túto hranu veľmi pomaly a jak sa rozkmita, tak vlastne o plochu toho kameňa trošku, ktorý sa zvažuje, zuní a je to super. Takže to máme kamenné brnkátko. Máme tu ešte brnkátka, z ktorých by sa dal veštiť alebo hrať s nimi karty. Sú to brnkátka trsátka, neviem, plektra na arabskú lutnú oud, ktorá tu visí za mnou. Takže na to brnkátko sa hrá veľmi zvláštne, lebo ono sa vlastne takto chytí medzi ukazovák a palec a pošle sa medzi prsteníkom a maličkom von z ruky. Takže je to vlastne takto a hrá sa na ten od tak. A ty si vravel, že vlastne povod toho tvaru je... Povod toho tvaru, to je husie brko. Áno, oni používali akože husie brko. Takže má to špecifický zvuk. No a máme tu slajdy. Tlustostený, sklenený slajd. A potom tu mám slajd na steel gitaru, ktorý sa drží trošku ináč, a to takto. Dobre, tak to sú tieto tvoje doplňky, tak to asi zakončíme a dáme záver, nie? Áno. Dobre. Tak na záver by sme si mohli dať čapice takto dozadu. Akože, že už, mám, už to máme za sebou aj s čapicami. Gitaru si dám takto. Chuko, to teraz vyzeráš ako bubeník z Red Hot Chili Peppers. Super. Vo štvrtok mi Dominik Miller povedal, že vyzerám ako Jimmy Page. Predtým mi hovorili, že vyzerám ako Jose Carreras. A tento sa ako volá? Chad Smith. Dostal sa nie ten americký look. Oh, you're not funny anymore. It's funny enough. Tak, přátelé, jsme ve finále. Snad jste to všechno pojmuli. Poňali. Jak tomu bývá zvykem v kytarové zvonici ode dneška, tak bude soutěž. Soutěžit můžou jak čeští, tak slovenští divákové. A můžou kluci a dívky? Mohou i kluci i dívky, ale zjistil jsem, že na tenhle pořad koukají jenom kluci. Něco s tím musíme urobiť. Pošlem vám tam nějakou svou jednu šikovnou žiáčku, nech se na to podívá. A super, to by se mohlo výrazně změnit. Uh-huh. Dobré. Lebo ženy nás zachrání. No. A gitaristou. Bez nich to nejde. Soutěž. Do soutěže nemám to tady sebou, takže vám to budu ukazovat ve střihu. Někde tady vedle. Takže. První soutěžní věc, kterou můžete získat, je samozřejmě ten balíček trsátek Janíček. Balíček Janíček. Ano, je balíček Janíček. Tak dalším partnerem je Vidara, který vyrábí kytarový kabely, ale taky různý přepínače a takový jako inteligentní rozdělovače signálových cest a tak a různý vychytávky. Takže... A Y? Ano. A Vidara přispěl do soutěže kabelem, takže ten můžete vyhrát. Dalším partnerem je Furch, který do soutěže něco ještě pošle, protože mi trička došly, tak než to zveřejním, tak
něco pošlou, tak uvidíme, co to bude. Furch, pošli něco. Pošli něco. A posledním partnerem je Coffee Custom Caps, neboli Coffee Audio, který vyrábí úžasný kytarový a basový repro boxy. Takže kluci podporují zbrojnici už dlouho, tak od nich dostanete parádní kšotovku. Tak. No ale ty jsi mal vlastně ještě v rámci soutěže něco od těba, to máme. Ano, ano, já bych chtěl mať dať do soutěže jednu velmi vzácnou věc, kterou prostě si velmi vážím a je to vzpomínka na jedno krásné období života, keď jsme hráli s Sláčikovým smyčcovým kvartetom. Ještě občas aj hrávame, ale toto byl první koncert a ten se nahrál a vyšiel na CDčku Longital Suita, ktoré dávam do súťaže a prajem príjemné počúvanie. Je po soutěži, jak soutěžit, tak to najdete v odkazu tady dole pod tím videem v popisku. Chceš někam odkázat divákou, třeba na stránky, máš nějaké kapelné nebo tak? Kapela se volá Longital, máme, napíšeme to tu. Máme stránky. Máme Facebooky, siete sociálne, máme 7 koťátok, keby chcel niekto. Máme vydavateľstvo Slnko Records. Máš tričko Slnko Records. Mám Slnko tričko, toto je Šina, moja láska, šéfka vydavateľstva. Za mě možná vás pozvu na své webové stránky, tam najdete nějaký články tady k té zbrojnici s fotkama a tak. Sociální sítě, Facebook, Instagram, Twitter. Tam mě taky najdete. A kdo mě třeba chcete podpořit, tenhle pořad podpořit, tak můžete i poslat nějakou kačku, když máte chuť, tak to taky můžete. Každému, jdeme domů. To je, takže dáme si šilty dopredu a jeden. Tak čau. Tak čau. Čau.